istoty, variability. Zaujímavé je, že všetci máme rovnakých 6 potrieb. Bez ohľadu na to, v akej rodine a krajine vyrastáme, bez ohľadu na to, pod vplyvom akého náboženstva alebo kultúry vyrastáme, bez ohľadu na pohlavie, vek či rasu, všetci máme rovnakých 6 potrieb. Avšak spôsob, ako jednotlivé potreby naplňame, sa u každého človeka líši. Niekto cíti bezpečie a istotu vtedy, keď žije v jednej miestnosti a každý mesiac dostane dávku v nezamestnanosti. Iný človek dokáže pocítiť istotu len vtedy, keď každý rok zarobí 1 000 000. Čo sa týka potreby neistoty, variability, je to potreba neznámeho, potreba zmeny, nových podnetov a prekvapení. Mnohým z nás naplňajú variabilitu rôznorodé problémy v živote. Pretože keď hľadáme riešenia na problémy, s ktorými sme sa doteraz nestretli, to nám prináša pocity živosti, pestrosti a rozmanitosti. A zároveň nás to rozvíja, takže nám to súbežne naplňa aj potrebu rastu. Niektorí ľudia naplňajú variabilitu cez ochutnávanie rôznych exotických jedál alebo poznávaním nových miest a cestovaním. Ale aj sledovaním správ v televízii a brouzdaním po internete sa vlastne snažíme získať viac variability v živote. Je dobré vedieť, že všetka naša vášeň leží v ríši neistoty. Takže ak si vytvoríme v živote príliš veľa istoty, rutiny a stereotypov, začneme sa nudiť. A následne hľadáme spôsob, ako tú nudu rozbiť. A to je dôvod, prečo niektorí ľudia vyhľadávajú mimo manželský sex alebo riziko v extrémnych športoch. Pretože ten pocit ohrozenia a strachu nám naplňa potrebu neistoty. Pokiaľ máme vo vzťahu príliš veľa istoty a príliš málo variability, môžeme mať tendenciu vyvolávať konflikty s človekom, ktorého milujeme a na ktorom nám skutočne záleží. Pretože ak máme príliš veľa rutiny vo vzťahu, tak práve vyvolávanie hádok nám naplňa variabilitu. Lenže našim vzťahom to škodí. Preto potrebujeme nájsť zdravší spôsob, ako zažívať viac pestrostí a vášne vo vzťahu. Napríklad cez prekvapenia a flirtovanie.